Poďme ísť, vnúčatka moje. A tu je on, ten Leuško. Jaký je pekný, škuhajko. Keby som sa aspoň raz do života sa tam pôjdem niekedy pozrieť. Chcela by si ísť do Vatikánu, babi? Áno, chcela. Aspoň raz by som to chcela zažiť, potom môžem kľudne umrieť. Spravíme si výlet? Čo? Jako čúr? Jak tam pôjdeme? Vlakom? Lietadlom, babi. Zajtra, čo povieš? Čo? Už aj vážim kofer. Môžeme ísť, vnúčatka moje. Babi, ale ty chceš ísť takto v čiernom? Veď zhoríš. Na čo? Jak sa chodí do Vatikánu? Po čierno. Ale to sa chodí len vtedy, keď ideš na audienciu k pápežovi a my k pápežovi nepôjdeme, babka. Nepôjdeme. Nie, pôjdeme iba do Vatikánu. A musím ti skontrolovať, čo máš v tom kufri, lebo do lietadla nemôže ísť hocičo. Ten toaletný nepotrebuješ, na čo si to berieš? Ja sa bojím, že sa v tom lietadle došerem. Taká som nervózna, že mi z toho nič stícha. Babi, tresky, šaláty, to ozaj? Aj však, aby sme neboli hladní. No veď sa najmä v reštaurácii. Ešte to tak, voľakého šímaka mi tam dajú na tetnín. Babi, ale toto sa do lietadla nesmie brať, oni ti to vyhodia. Čo? Tak to musíme jesť ešte po ceste. Tu máš.